Teraz si dáme jeden song, ktorý má taktiež všetky dávnejší dátum vzniku. Ale pesnička je stále aktuálna a je o tom, že sú ľudia, ktorí veria a neveria. Je o to, že čo. A teraz budeme spievať o tom, že my neveríme, že tam hore sedí nejaký pán na obláčiku, v takej košielke s bradičkou a že riadi naše životy. Takže neverím! Neverím! Ako to vysvetlíš, prečo môžem si to, čo už nemocným môžem.